Takže vítam vás pri novom videu asi po 50 mesiacov. Máme tu takúto hru. Tu proste Square Dozens on Coffee 18. Preceňujem či podceňujem? Preceňuješ sa. And silly. Samozrejme strieľajú. Dobre, Tu predľa mňa niekto vidieť zomrel. proste takéto tu. No, inak to bolo čestné. Ono to tuto vyznačí, Ja teraz som sa dohodla a ja som si teraz doplňovala veci. Máme tu medium a robíme proste podľa toho. Ja som to dneska si stiahla. Strawberry. Ja som tú hru hral! Českom dubbingu, samozrejme. Poď. Strawberry. To si to máte remixerovať. Pam. To som si to remixerovala. Teraz to nalejeme. A strawberry lad a s palinkou. Forintov, čože 300 eur asi, alebo koľko 200, 100. Nie, dohodli sme sa nakoniec na miliónik. Dobre, milión forintov, není problém. Máme tu vyrezáme niektorú, ktoré si ho vybrať. Povedz mi šťastlivú. Ty ja nechcem šťastlivú, lebo ty si moc profi. Tuto? Daj tu. Dobre. Dobre. Trojuholník, to bolo oveľa jednoduchšie, podľa mňa, než hviezdička. To je pravda, takže uvidíme, jak mi to pôjde, poď. Ešte je zapalovať som veľa. A no, tak to ma... Ježiš. Where's the money, bitch? Hand it over! I can't let my child grow up like this anymore. Ja podľa mňa sa najviac popálim alebo tie skla. Hej, myslíš, že sa popálí? Help mommy take care of all the babies. Dúfam, že to... Okej, máme tu červené. Dobre. Rýchlo sa schovaj. Ja ho tu ospravedlňujem, môj brat požiadavku. Trošku do tmy, ideš. Dúfam, že som už... Ja neviem, 20 sekúnd. Kam? A ešte práve veci. No pozri sa, oni si strieľajú. Schovaj sa. Ticho. Ani nedýchaj. Ale pozri sa, tam sú tí hráči, víš, tí červení, to sú reálni hráči. Reálne. To sú reálni strážnici. Aha. To není počítač, to sú normálne hráči. Schovaj sa, veď on ťa tu zabí. Zvládol som to, nice. Dobre. Ja neviem, vznikol jahodový drink. Oni majú zaplatený 5 za robuxy. Nice. Ale happy sú lepší. Počujem sa správa do New dneska som to nechala hru a písal mi, že som lepší. Áno, úplne. Počkaj. Čo mám napísať? Idem. Bomby, pozeraj. Budeš na mňa hrdá. Idem, je tu bomby. Poď. Ježiš, dobre. Nice. Super. Dobre. Andrej, už viem ako na to. Pozeraj. To nedá. Ide dobre. Kromečka. Ja sa vám ospravedlňujem. Ja mám tento tu hemsk mobil. To je strašne zlý mobil. Ale to je strašne zlé. Ja si idem povedať iPhone. iPhone akože si chcem kúpiť. Máme tu kolo, už dúfam, že na tomto nepohorí, musím sa s niekým spojiť. Neviem, hente čo má modré vlasy, alebo aké to sú fialové, tak vyzerá ako Thanos do seriálu, tam sa máte všetci radi, takže hej, s tým sa spojím a budem s tým v týme. Dúfam, že o tom vie, lebo ho tam penetruje. Držím ti palce. Toto musíš zvládnuť lepšie ako ja. Musím, aké nepoužijem silu Robuxu. Dobre, prechod po pani Koupil.
Nie! To je malú maču. No môžete dať 1, 2, 3, 4, boho... Ja viem, to je ťažké. Poď, niekto tu, poď. Ale ne, dobre. Dobre. Prvé naše, baby. Párne, pohoda. Tvrdia, ťa si prihlásim do pravého súdnehu. Už nás zostalo iba 6. Táno žije, Táno je môj človek. Let's go. Toto bude naozaj ťažké. A do toho, keď sa to je 4 mesiace, prijať ešte 2 až 4 kvapky mlieka. Takže 2 alebo 4 kvapky. Áno, samka. Soňa samka. Ona samica ma zachránila. Ešte pár kvapiek. Stope, to je po rusky, čo nás stope. A teraz by sa odpojila, by ma to zabilo. Posledné kolo je naše Táno žije, let's go, Thanos! A to sú všetci Rusáci. Teraz sme po azbuku. Hej. Oni sa spoločia. Jeden. Bež. Poď. Dobre. Nice. Aj, daj to. Kámo. Nice. Taký profil. Dobre. Toto vypadalo dobre, toto sa nám podarilo. Takže uvidíme. To vyskúšame, ako vám. Tak nechcem dopadnúť. Dobre, prvý hráč to dal. OK. Wow, nice. A teraz všetci to... Áno, všetci naskačú, to je jasné. Tak vždy tebe píše po rusky, že sem. Určite neveríme mu, to je poradka. Posledných 20 sekúnd. Ja neviem, komu mám veriť, či tým alebo tým. Už skočte. Begeš, Thanos! Ja som ti to hovorila, vidíš napravo. Dobre. Prosím. Poď. Takže ide nám tu jedna kvapička, druhá kvapička, to bolo 3. To si dáme na budúce. Presne tak. Keď chcete pár 2, daj like na video. Tak. Dobre. Daj aj trošku nem. Ešte to len takáto občaná, jak to povie? Mača. Ja chcem dať vajílku. Dobre, nevadí. Keď budem si zase what you know fun shit. Vlastne, že budem myšľať, že mix. Tak dáme vanilku.